Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v úžasnom prostredí Code Combat. V tomto videu si ukážeme level Stredová formácia. Prichádza noc, premiesni vojakov ku ohňu. Základná syntax, reťazce, argumenty, parametre, funkcie, premenné, raj. Tvoj hrdina musí prežiť. Funkcia setActionFor sa používa na kontrolu viacerých jednotiek naraz. Presuň všetkých vojakov po zrodení do centra levelu. Opäť si najskôr pozrieme pomoc a hlavne druhú časť. Takže tá funkcia setActionFor sa používa na definovanie určitého typu logiky pre jednotky. Môžeme ju použiť na premiesnenie všetkých vojakov do centra mapy, aby sme prikázali prežúvavcom napadnúť najbližšieho nepriateľa, alebo aby lukostrelci utočili iba na veľkých nepriateľov. Pri volaní ohľadača udalosti sa vytvorí udalosť s vlastnosťou cieľa. Udalosti. Event target. A ty tak môžeš ovládať určitú jednotku. Takže čo tu máme? Máme tu funkciu, ktorá je vo funkcii ovládača udalosti, a máme tu parameter udalosť. A vďaka tomu parametru udalosť si môžeme určiť pomocou vlastnosti target cieľ udalosti, čiže môžeme si určiť toho bojovníka, ktorý tento ovládač udalosti zavolal. A cieľ udalosti si uložíme do premennej unit. Teraz máme premiesniť jednotku, unit, môže to byť vojak, v našom prípade to bude iba vojak ku ohňu. Takže unit, presun sa na súradnice 40-37. Tu vytvoríme 4 vojakov. Máme nastavenú akciu pre zrodenie, ktorou je tento hľadač udalosti. Takže nič nestojí v ceste tomu, aby sme si to vyskúšali. A všetci vojaci sa okamžite presúvajú do centra. V tomto leveli sme si zopakovali metódu setActionFor, ktorá nám umožňuje nadefinovať v jednom riadku ovládač udalosti, ten istý ovládač udalosti pre viacej jednotiek.